Vitajte! V tomto videu uvidíte 7 šikovných klávesových skratiek, vďaka ktorým dokážete efektívnejšie ovládať videá na YouTube. Poďme na to! Ahoj, moje meno je František Kozáček a vítam vás vo Videoakadémii. Videoakadémia je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám a meniť tak tento svet k lepšiemu. Klávesové skratky na YouTube vám dokážu výrazne uľahčiť ovládanie videa, pretože vďaka ním viete veľmi rýchlo a pohodlne video napríklad zastaviť, posunúť o niekoľko sekúnd dozadu, dopredu a tak ďalej. Poďte si teda pozrieť šikovné klávesové skratky, ktoré sa na YouTube oplatí poznať. Opäť, tak ako obvykle si všetko ukážeme priamo v praxi a na konkrétnom príklade. Pre všetky ukážky klávesových skratiek nám skvele poslúži napríklad toto moje video s názvom Ako natočiť video, ktoré si vaši diváci zamilujú. Takže si ho pustíme a ukážeme si hneď prvú klávesovú skratku. Pokiaľ chcete kedykoľvek prehrávanie videa zastaviť, tak nemusíte myšou prejsť na tlačítko pauze, ale môžete na klávesnici jednoducho stlačiť klávesu K a prehrávanie videa sa vám okamžite zastaví. Opätovným stlačením klávesy K video opäť pustíte. Stlačme si teda Kčko ešte raz, zastavme si video a poďme ďalej. Poďme na druhú klávesovú skratku. Pokiaľ chcete video pozerať na celej obrazovke, tak opäť nemusíte myšou už prísť a kliknúť na túto funkciu celá obrazovka, ale stačí vám pohodlne stlačiť klávesu F a video sa vám okamžite prepne do režimu celej obrazovky. Opätovným stlačením klávesy F sa vám video vráti do pôvodnej veľkosti. Poďme ďalej, poďme na tretiu klávesovú skratku. Stalo sa vám už niekedy, že ste si nejaký záber vo videu chceli pozrieť opakovane? Ak áno, tak určite viete, ako neprakticky sa posúva video späť, keď to robíte kurzorom a myšou na časovej osi. Vďaka klávesovej skratke však dokážete video posúvať o mnoho pohodlnejšie. Jednoducho stlačte na klávesnici klávesu J a video sa vám posunie späť o 10 sekúnd. Ako vidíte, teraz sme vo videu na 15. sekunde. Stlačím teda klávesu J a YouTube nás presunie o 10 sekúnd späť, takže sme na 5. sekunde videa. Takto môžete skákať po 10 sekundových intervaloch dozadu, koľko len potrebujete. Poďme ďalej. Poďme na štvrtú klávesovú skratku. Pokiaľ chcete posunúť záber naopak o 10 sekúnd dopredu, tak na to vám skvele poslúži klávesa L. Vďaka nej zase môžete skákať po 10 sekundových intervaloch dopredu, koľko len potrebujete. Poďme ďalej, poďme na piatu klávesovú skratku. Pokiaľ chcete zvuk vo videu rýchlo vypnúť, tak opäť sa už nemusíte prácne nastavovať myšou na ikonku reproduktora na ovládacej lište, ale stačí, keď pohodlne na klávesnici stlačíte klávesu M a zvuk sa vám vo videu okamžite vypne. Takže ukážme si to priamo v praxi. Pustím video klávesou K a teraz, keď stlačím klávesu M, tak zvuk sa nám kompletne vypne. Opätovným stlačením klávesy M sa zvuk opäť zapne do pôvodnej hlasitosti. Zvuk si teda vypníme a poďme ďalej. Poďme na šiestu klávesovú skratku. Pokiaľ video má v sebe titulky a chcete si ich spustiť, potom jednoducho stlačte klávesu C a titulky sa vám okamžite vo videu zobrazia. Tak ako aj pri ostatných klávesových skratkách, pokiaľ klávesu C stlačíte opäť, tak titulky sa vypnú. A na záver posledná klávesová skratka, vďaka ktorej môžete rýchlo a pohodlne pohybovať sa v rámci videa. O čo ide? Pokiaľ stlačíte na klávesnici hore číslicu 5, tak vás YouTube presunie rovno do stredu videa, čiže na 50%. Pokiaľ stlačíte číslicu 8, tak sa presuniete do 80% videa. Jednoducho jednotlivé číslice vás presne presunú na dané percento videa, takže napríklad číslica 2 reprezentuje 20% videa a tak ďalej.
Tak, toto bolo teda 7 šikovných klávesových skratiek, ktoré vám pomôžu efektívnejšie ovládať videá na YouTube. Využívate aj vy klávesové skratky pri pozeraní videí na YouTube? Prípadne, aké ďalšie klávesové skratky na YouTube využívate? Napíšte nám o tom dole do komentárov. Poteším sa každej jednej vašej reakcii a samozrejme aj lajku alebo zdieľaniu, ak bolo pre vás toto video hodnotné. Ak ste tu prvýkrát, tak budeme veľmi rád, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber, stiahnite si e-book zdarma a pozrite si aj ďalšie videá, ktoré vám pomôžu efektívnejšie budovať váš YouTube kanál, zvyšovať sledovanosť vašich videí, počet odberateľov a ľahšie dosahovať ciele, ktoré od svojich videí na YouTube očakávate. Ďakujem za pozretie a ja sa už teraz teším na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.